Čaute, som tu znova pri poslednej misii Osvobození, neviem od čoho. Zase máme našu V8-ku. Auta té bandy vyhodí policejní stanici do vzduchu. Musíte tomu zabrániť za každou cenu. Aha, túto misiu si pamätám. Myslím si, že nebolo také ťažká. Máme tu tri autá, ktoré sú označené inou farbou a mám všetky tri zlikvidovať. Jedno v akom poradí a ja všetky tri miniem. Toto sa asi nepodarí nikomu. Jestli něco neuděláme, tak to do nikoho naberou a bude z toho ošklivá havárka. Môžete na ľavu vidieť, ktoré auto je na koľko pence kľúčené. Sere ma ten prvý, musím mieť aj na toho prvého, lebo keby som likvidoval týchto dvoch, tak tento prvý zase zdrhne. To za spodelení zavalí hromada stížnosti. A jeden šťastný človek tým zničený. Policajné auto. Ne, nejaké policajné zločince. Dať. Z toho možno spraví. No, predvedíme. Tento má 28 krce. Aj, to je dobrá krce. Čiže to je čas. Majú čo na záchode použiť. Teraz... Hup. Poseklo. Poďte, poďte, chlapci. Možno ten mi ide. Bajme tu. O, tak mi dal. Som vypírať toho zeleného. Tohle auto už začíná mít dosť. To je teda moje. Ale toto som urobil dobre. U jednoho som vypírať na potro. Budem po... ...sú, za mnou. No, chalani... No, to samé cúva. Jestli něco neuděláme, tak to do nikoho naberou a bude z toho ošklivá havárka. Myslím si, že toho spravili párkrát. A keď majú záznam v ľudiach v toaletiach a toto je hra iba s autami, tak... Dobre, tu aspoň ide cúva. To za spodelení zavalí hromada stížnosti. Fakt mi neišlo cúva, neviem, či to je chyba hre, alebo moja chyba, ale... Tam brzdu, teda aj cúvanie a... Takže tohoto. Nehyž, máte spomalené zábery sferu, neviem ako vás, ale... Strašné. Ten parchant s tím proste nepřestane. Paráda! Jak ich priklincovalo. Teda toho jedného. Dobre, takže toto bol posledný pár na túto hru. Rozhodol som sa, že strednú obťažnosť. Gratuluj, brojil si celú hru až do konca. Rozhodol som sa, že posledný... Toto je posledný pár, strednú a ťažkú a extrémnu obťažnosť nebudeme hrať. Nemá to význam. A počkajte, sú tu ešte dve špeciálne misie, takže prepáčte, ale uvidíme sa znova.